to. Adelka je v škôlke asi s 3 až 5-ročnými deťmi. Má zmenu. Nie švédska škôlka, ale slovenská škôlka. Som taká rada, že sa jej páči v škôlke. Aj tu. Aspoň trošku fakt má zmenu od tej švédskej škôlky. No dievčatá, je aký deň, streda. Takže ja som vám nahrávala, keď bol piatok minulý a to bola tá svadba, čo som bola vyfintená. A sľúbila som, že vám ukážem nejaké zábery, tak aspoň tu snáď dám nejaké cez B-roll zábery, ako budem rozprávať. A minule som vám aj rozprávala inak o tomto z DM-ky, Balea značka Tonery. A tento ja tak milujem, lebo pozrite sa. On má presne túto takú konzistenciu, mliečkoidnú, ktorú ja tak ľúbim. A má vlastne ceramidy, a má aminokyseliny, ktoré vám takto úplne ukludnia tú pokožku. V tomto by som sa kúpala, Tonery. Ja si tento nakúpim do Švédska fakt, lebo nemáme DM-ku vo Švédsku, čiže samozrejme Balea značka tam nie je. A ja som skúšala aj žltý, aj modrý a tento červený. A tento červený je za mňa najlepší, lebo je mliečkoidný a tam tie sú také ako vodičkové. No ale to podľa každého gusta. Nechcela som to, chcela som hovoriť o svadbe. Wow, takže svadba, dievčatá. Do 3:30 sa mama a dada zabávali a diskotekovali. Čiže moja mamka to s Adelkou zvládla. Ja som inak vravela, že ja mám už 3. balenie tohto krému. Neviem, ale ja neviem sa ho zbaviť, pretože... dobre, no ja už som o ňom rozprávala veľakrát, takže asi nebudem zdržovať. Idem rovno k tej svadbe, ale tento krém je perfektný a má rovno SPF 40 a rovno vám dá glow a farbu, nepotrebujete make-up na bežné dni, takže ja ho stále používam. No dobre, ale konečne sme sa zabavili úplne ako za starých čias na diskotéke. Keď sme odpravili Adelku o 8, tak Adelka nabrala úplne že nový dých a nechcela spať, čiže moja mamka ju až nejako uspala o 9:30. Aj to som sa bála, že či jednoducho ona uspí, lebo už keď je Adelka taká, že mimo svoj čas, tak niekedy je fakt ťažké ju uspať a môžem to robiť len ja. Ani Jakub nie, takže, ale zvládla to moja mamka, takže som rada. No a Adelka, ona si to tak užívala, ona tancovala tam v kuse, no jednoducho, bolo tam druhé dievčatko presne v jej veku, rozdiel asi 10 dní, takže oni dve stále také zlaté boli, chytali sa za rúčky, tancovali kolo spolu, no úplne do seba boli zaľúbené, takže to bolo fakt super, že tam bolo také dievčatko. No a my sme akoby pokecali fakt so všetkými, takže to bolo fakt super, paráda. Zabavila som sa. No a na druhý deň boli dozvuky, alebo teda hostina, zase sme išli a na tretí deň bol tu odpust v dedine, čiže znova 3 dní po sebe ako keby party, oslavy. No a potom od pondelka ja už som robila, ale to je stále na Slovensku tak pre mňa, že nie je to úplne dovolenka, ale je to také, že už som bola na polícii, potrebujem ísť na daňový úrad, potrebujem ísť za účtovníkom, bola som už na ORL, idem aj na gynekológiu, kde idem ešte. Jednoducho, chápete, že všetko si tu potrebujem vybaviť, lebo určité veci sa vo Švédsku nedajú vybaviť, predsa len ešte tu mám aj firmu. A predsa len riešime teda ten dom. Zajtra ideme dokonca aj do Prešova konečne podpísať hypotéku na dom, takže super. Konečne môžeme pokračovať teda v tých prípravách, vlastne okná a teda. Teraz tam je aj Jakub priamo na dome s ockom a robia priečky a tak ďalej. Takže tam sa robí ten progres, ideme aj do Mikuláša na kataster, jednoducho kade tade. No potom samozrejme napríklad dnes idem aj za svojou babkou, aby ju videla Adelku, za jednou, za druhou, potom s kamoškami sa tu stretnúť. Čiže fakt, každý deň niečo, hej, že popri robote. Čiže je to také, že aj si to užívam, ale aj také povinnosti. No a potom už keď pôjdeme o 2 týždne, myslím, do Bratislavy, tak to už si budem fakt, že užívať už len Bratislavu bez roboty ale ako som vám už spomínala, má 10 molekúl kyseliny hyaluronovej. Ja si už nedávam tak veľa, viem, že máte si dať SPF na 2 dlhé prsty na tvár a ešte 3. dlhý prst, ak si ho dávate aj na krk, neviem, či o tom viete. Ale ja už si ho nedám možno až tak veľa, pretože vlastne toto už má v sebe SPF 40 plus SPF 50, takže vrstvím viac SPF-iek, lebo SPF-ka nikdy nie je dosť, hlavne na moju pleť, ktorá hneď jej vyskočia pigmentové škvrny. Čiže ja už teraz fakt sa musím chrániť, čo sa týka šiltovka hlavne. No a plus pokúsim sa v Bratislave možno ísť a odstrániť, dať si ich nejako odstrániť tie pigmentové škvrny, ale uvidíme, neviem, či sa to podarí. Ak nie, tak nie, nevadí, svet sa nezrúti, ale chcela by som to skúsiť si ich dať odstrániť.
A no, dúfam, že fakt budem natáčať zo Slovenska, lebo viem, že minule sa mi aj nepodarilo natočiť vlog a chcela by som teraz ho natočiť, takže dúfam v to. Takže vidíme sa. Ja idem teraz pracovať a Adelka je v škôlke, takže všetko je fajn. Sme v aute a ideme smer kataster Liptovský Mikuláš. Boli sme momentálne v Prešove a podpísali sme hypotéku, takže to máme za sebou úspešne. Sme radi, tešíme sa, lebo museli sme podpísať osobne. Tak konečne sme to doriešili. No a teraz ideme na ten kataster, na Liptovský Mikuláš ešte dať papiere, aby bolo všetko v poriadku. No a samozrejme sa stavíme aj na domček. Jakub tam už bol pracovať včera predvčerom s tatkom. Určite sa zastavíme aj niečo fajné papať, dala by som si niečo fakt rízo slovenské, takže musíme niečo nájsť, nejaký saláš možno. A o Adelku sa stará babka s detkom, takže si to s nimi dneska užijú. A my si užívame trošku výletíka, že nemusíme tu teraz, nikto nám tu nekričí vzadu v sedačke. Je to príjemné, že môžem sedieť vpredu aj ja troška, takže tak. Sme v Koliba 3 studničky. Jakub vraví, že to tu dosť prerobili. Ja si to nepamätám, ako to tu bolo predtým, popravde. Ale jedlo je výborné. A ja by som ešte, neviem, či počujete tú riečku, čo tu ide, pramení, alebo tú hudbu. Prosím? Určite. Určite, hej. Ale ja vravím, že by som vypla tú hudbu a počúvala čisto len ten zvuk tej rieky. To by bolo veľmi také kľudňujúce. No, ale na katastri sme pochodili veľmi dobre, veľmi rýchlo sa nás vybavili. Takže teraz papáme, lebo už chvíľu sú 2 hodiny, ešte sa zastavíme na dom a ideme domov. No, už sme tady, nevidím vôbec nič, lebo svieti slnko. Ideme sa pozrieť dnu. Idem sa prvýkrát prejsť po našich nových schodoch. Tadá, tadá. Tu ešte do toho diel bude podlaha, čiže preto taký veľký schod, ale ideme skúsiť schod. Jej, tie schody sú fakt tak príjemné a nie sú vôbec vysoké. Wow! To je tak otvorené, to som nevedela. Susedia! Poďme sa pozrieť na výhľad. No, riadny bordel je tu priboha, pozrieť aké. To sme už popratali, Zuzana. Ale tu im ukáž, to je krásne popratané. Pekne. Krása. Dobre, ideme dole. Chlapi robili priečky, tak sa budú teraz ťahať priečky dolné izby. Tak mi to Jakub všetko ukázal a je to pekné. Ahojte, máme nový deň a ja tu improvizujem. Neviem nájsť štipec, takže sa snažím nejako vyžehliť si, teda natočiť troška vlasy. Mamka mi požičala žehličku, takže sme ešte stále u svokrovcov a dnes je deň obce, je sobota, takže ideme na ten deň obce. A ja som už tedy nič nevlogovala, lebo vlastne sa mi vybila kamera. Ale každopádne chcela som vám ešte povedať, akú nepríjemnú príhodu sme zažili na Salaši v Demenovskej doline. Tam teda boli sami s Jakubom, lebo to už boli 2 hodiny. Čiže sedeli sme vonku na obede prostredie krásne, ako ste videli vlastne na videu, fakt som z toho bola unesená. A boli sme jediný stôl, ako jedlo bolo fakt chutné. A potom prišla jedna rodinka. Mali značku Loto, neviem, či to je Lotyšsko alebo Litva, no každopádne nerozprávali slovensky. Mali 2 deti, také základná škola. No, usadili sa, ten čašník im dal proste menu. A oni si ako to prezerali a potom sa vrátil čašník, tak či už si vybrali a oni na ňo, do you speak English? Ako tak proste milo, hej, na ňo a on im slovenské odpovedal, ne, nerozprávam a otočil sa preč a išiel preč a oni sa ho potom pýtajú, tak do you have in, akože, či má to menu v angličtine. Zase slovenským odpovedal, že však máte translator, tak si to preložte mobilom, hej, akože máte translator na mobile. My pozeráme a znova sa otočil a išiel preč a v ten moment ako povedal, že treba vám pomôcť angličtinou, že môžeme pomôcť. A on že ne, však majú telefóny, nech si to prekladajú sami a odišiel preč. My pozeráme s Jakubom na seba, mne ich bolo tak ľúto aj Jakubovi, hej, a teraz nevedeli ako čo. Tá rodina z toho bola asi tiež pivpav a asi tam sedeli také 2 minúty, potom sa postavili a išli preč. To by som asi spravila tiež. Ako hnus. Fakt, akože hnus prístup. Hnus a je to turistická vlastne oblasť, hej, Demenovská dolina, či jaskyňa, či čo to tam všetko je. Ako fakt,
toto môžeš zažiť len na Slovensku, alebo aspoň stále, keď príjeme na Slovensku, je furt dačo takéto. Proste prístup hnusný, čo vo Švédsku fakt v živote takýto prístup akože nikdy vám tak neodvrávajú, hej. To som ešte nevrala, keď som tu prišla na políciu a som jej povedala moju požiadavku, čo mi treba spraviť a prvá odpoveď. Oči prekrútené na 3-krát, povzdych na celú miestnosť. Jakub už len taký... A ja si dobre. Pravím si, to nevadí, teta asi má rada svoju prácu. No, asi tak. Ale okej, to bol tento storytelling, ktorý sa nám stal ešte v ten deň a fakt som z toho bola pif-paf. A potom nám aj ten čašník ako keby sa ospravedlňoval ešte a prišiel, že to šéf, vlastne, že že on už veľakrát vravel šéfovi, že potrebujú menu aj v poľštine, aj v angličtine, ale že šéf vraví, že on to nebude tlačiť, že nech si to sami prekladajú, hej, no tak sa akože takto vyhovoril na šéfa, tak potom neviem, akého majú šéfa, ale asi či ako storaví kultúra má byť slovenská a žiadna iná. No, ahoj z Bratislavy. Krásnej, slnečnej Bratislavy s 20 stupňami. Takže predstavovala som si to a manifestovala som, že budem tu sedieť pri Dunaji, teda sme pri Eurovej teraz, v krátkych šatičkách s drinčikom v ručke, že bude krásne teplo, horúco a namiesto toho od dneska tu máme 20 stupňov a dážď. Ale predsa len vyšlo teraz slniečko, takže nádej tam je a sme radi, že teda tu aspoň sedíme nejak tak v kardigáne a v rifliach. Takže tu je môj drinčík. Cheers. No a Adelka tu teraz behá s našou tetuškou, tetou Majou. No a ideme sa ešte asi pohrať niekde na ihrisko, už je po 5:00. No, boli sme na nákupy, nakúpili sme milión vecí. V Primarku v jednom obchode sme strávili asi hodinu s mamkou a to sme nakupovali. Takže vám potom ukážem veci, čo sme kúpili. A neviem, ideme si to tu užiť 5 dní v Bratislave. Adelka je teraz neviem kde teda. Není tu Adelka. Ale vyzerá to tu celkom pekne. Tu je mamka. Mamka, tu je mango, meta, limonáda. Dobré ránko, niekto nám tu vyjedá mamkine raňajky, konkrétne túto kašu s čučorietkami, čučorietky tam už nevidno. Adelka je náš najväčší hladoš, zjedla banán, zjedla vajco, zjedla chlieb so šunkou, zjedla paradajky a ako náhle som si ja spravila kašu, že idem jesť, tak už moja kaša ubúda. No. Takže máme nový deň, je útorok, prší vonku, takže dobre, že som včera zarezervovala program indoorový, vnútorný a to je, ideme sa pozrieť do najväčšieho vnútorného indoor pieskoviska tu v Bratislave, takže dúfam, že ju to bude baviť. Máme zarezervovanú hodinku, no a my tam ideme samozrejme aj s babkou. Adi, mamka si spraví druhú kašu? Ju asi prevalím, neviem aká. Čo vlastne? Adelka, čo ty máš? Ukáž? Ty máš šľapky? Aha, okej, áno. Je to tvoja veľkosť? Krása. No tak to je nová záľuba, Adelka, že? No. Teraz hraje. Tu vidíme novinku, je to škrečok, Adelkin prvýkrát. Išiel hore. Wow. Ide Adelku pozdraviť, pozri, hop. No, povedz mu papa. Takývaj. Škrečok. Moje pekné. No, kde sa schoval? Páči sa ti škrečok, Adel? Áno. Sám? Či tam? Tu je, áno. Ruku ti chce dať? No, daj mu ručku. Tak, chytaj mu ručičku, tak. Sa mu páčiš. No, ňupko, tu má ňufačik. Taký malý ňufačik. Adelka sa mu páči. No, tu sme už v tomto hravom pieskovisku. Adelka. Bager. Áno, to je bager. To je bager. Vidíš? Deti. No, takže slečna sa už vyhrala celú hodinu v piesku a
A teraz sa musí posilniť, že pred cestou naspäť musíme zavolať Bolta. No čo, Majko? Si v hypnoze? Zamrznutá. Kombinuje melón a kombinuje Adelka langoš, ktorý sme si teraz spravili. Pinkala 2 hodiny a teraz po obede sa niekde vyberieme. No a keďže nám prší znova, ako fakt je zima, 19 stupňov, sranda úplne švédske počasie tu máme, tak nevieme, kde pôjdeme. Čakáme na našu Maju, u ktorej bývame, no príde z roboty a niekde pôjdeme. Takže to je presne počasie na shopping, takže možno pôjdeme znova robiť shopping, lebo včera sme fakt boli len v Primarku a potom v DM. A kde ešte? V Rituals. Tam si mamka kúpila nejaké krémy na tvár, tak som celkom zvedavá, že aká to je kozmetika. Nám tá naša Maja to odporúčala. A ešte kde sme boli, v jakom obchode? Už v žiadnom poriadne. Akurát na tom drinku sme boli. Takže chcem ukázať, keď som si kúpila pyžamko. Že vraj do väzenia pyžamko, hej? Výborne, ďakujem mami. Takže takéto prúškované modré M-ko som si kúpila, dobre, že som tak spravila, lebo je oveľa voľnejšie a príjemnejšie. Potom takéto ponožky, 7 párov, potom týchto veľmi veľa ponožiek, takýchto silónkových, viete, také bežné veci, čo stále treba. Tu sú tie krémy a sérum z Rituals, mamkine. Jej štipce, tu máme čo? Toto asi je staré niečo. Toto som hlavne Adelke chcela kúpiť 7 badičiek s dlhým rukávom, 12 €, podľa mňa skvelá cena. A teraz má na sebe jedno, to zelené. Takže to, potom nejaké 3 tepláčky už do škôlky, vlastne tiež okolo 2 € stáli. Ešte 2 trička teraz s krátkým, lebo už mám všetky flakaté a všelijaké teraz na leto. Mamka si kúpila tento hreben, lebo vraj som jej ho ukradla. No a mamka tiež má takéto pyžamko, ona má s takým, myslím, čerešničkami, alebo čo sú tam ružičky, neviem. Čiže hlavne teda Adelke som chcela nakúpiť tie badíčka s dlhým. A neviem, či ešte jedno balenie také nepoviem kúpiť z modrých tónoch chlapčenských, ale že by mala. Takže také nakúpy, ale fakt sme tam stravili veľmi veľa času, skoro hodinu. A ja chcem teraz kúpiť si kardigány, ešte nejaké na zimu, lebo sú zľavy. Je posledný deň tu na Slovensku a ja pijem kávu. A pozerám, čo som vlastne za ten celý júl tu natočila. A vidím, že posledný zábez z Bratislavy bol asi druhý deň, čo sme tam boli a potom už nič. Lebo ja som sa tam chcela stretnúť s čo najviac ľuďmi a to sa nám podarilo. Každý deň sme sa stretli s niekým iným. Boli sme aj na chate v Gabčíkove, boli sme grilovať u kamošov v Macove, tam som prespala za Adelkou, čiže my sme každý deň spali niekde inde. A bolo to super, stretli sme sa aj s kamarátmi z Kanady. A takže už som nič vlastne nevlogovala tam, ale robila som fakt veľký shopping. To, čo ste videli z Primarku, to je ešte nič. Potom som si ešte kúpala ďalšie veci a hlavne Adelke teda. Takže to vám všetko už ukážem vo Švédsku, čo som nakúpila, ale všetko v super cenách. Takže to je taký dobrý pocit, viete, keď si nakúpite v takých zľavách. No a ďalšie zábery už budú z našej dovolenky zo Zázrivej. Ahojte z Veľkého Rozsudca. Toto je veľký rozsudec, na ktorý pozeráme a my tu máme takto našu takú chalúbku, presne sa volá Chata nad Vlchou. Ak by ste mali záujem, tak tu sme ubytovaní. Tam hore sú dokonca aj ovečky, nevidno ich teraz. A také tu je to aj všetko možné pre detičky. Takže krásne, krásne. Bol tu neskutočný lejak v noci, búrky, blesky, ale už nám vychádza krásne slniečko. No a program na dnes sú Janošikové diery, ale len malý okruh, ani ten celý podľa mňa neprejdeme, lebo je to 5 km dokopy a máme kočík. Takže len taká prechádzka, Janošikové diery, Terchová možno, a možno nejaký saláš Sirex, čo som našla, tam je aj výroba syrov a tak ďalej, takže uvidíme, čo natočím, nemám naplno nabitú kameru, takže idete s nami dnes tu v Zázrivej, taká 3-dňová dovolenka. Sirex sa to volá. Fúka tu riadne teda. Tak a tam cez cestu vidno Bačíkovo, tam sú koníky, Adelka kričala. Takže vidíte koníky Bačíkovo na druhej strane. Tam je cesta, dá sa ísť, možno jazdiť na koňoch, neviem. No a tam všelijaké hombálky, ihrisko robíme pre deti, tento saláč je nádherný.
Fakt, nádherný salát. Wow, asi ma tu odfúkne. Piecka. Ňom. Máme na poli brinzové halušky s pyroškami a tu máme trikolóra šuľance. Čo to je? Orech, mak a vanilková posúdka. Amin. No dobré ránko, princezná. Máme 2 hodiny, 4:03. No napapali sme sa na tom salaši Sirex. Ale my sme potom nešli pozerať tú výrobu sírov, majú to tam, aj tú predajňu, ako som spomínala, lebo sme išli s Adelkou do autička spinkať a previezli sme sa do Vrátnej doliny a potom vlastne do rozprávkového lesa, kde pôjdeme teraz. Rozprávkový les, je to niekde dedinka Varín alebo Nezbúcka Lúčka, niekde medzi. A tu pozeráme na Váh a cez Váh je výhľad na hrad Strečno. Ale tam už nepôjdeme. Takže ideme sa pozrieť do tohto rozprávkového lesa, kde by mali byť všelijaké postavičky asi z rozprávok a neviem čo ešte. Som zvedavá, čo to bude. No a potom ešte pôjdeme asi do Terchovej. Inak ešte sme vám ani nepovedali pár slov k tým Janošikovým dieram. Ja som nahrávala teda telefónom, čo sa dalo, čo ste videli. A išli sme tam aj s takým malým cestovným kočikom. Trebalo by nám nosič, no ale nič. Potom sa Adelka nosila na rukách, ale inak aj kráčala troška sama, čo sa ešte dalo. A potom už ale začali byť také tie všelijaké, viete, cez vodu, ako mostíky a potom rebríky a tak ďalej. Čiže my sme došli po nejaké spodné diery, neviem, čo to tam bolo. K takému vodopádíku, tam sme sa sfotili, ale veľmi sa nám to páčilo, veľmi pekná taká túra, taká lightová. No a potom, keď bude Adelka staršia, tak už samozrejme pôjdeme celý ten malý okruh aj po tých rebríkoch. Možno s nosičom by sa to dalo, no ale my ešte nemáme kúpený taký ten, viete, nosič na turistiky. Adelka, čo to je? Čo to je? Môžeme ísť dovnútra? Nie. Nie? Krokodila. Škaredo spievajú. Adelka, škaredo spievajú, čo asi? Aké spievajú? No tancuj. No, tancuj. Gdzie je medveď ľadový? Pozrieť vzadu. A tu je pingvín. Už končí rozprávkový les a tam sa krásne vyníma hrad Strečno. Ešte treba prejsť cez kolotoče, aby sme zaplatili viacej, že hej? A tak, a dostaneme ešte niekde na kávičku. Mama sít? No dobre, ide už mama. No tu je toľko hračiek na tejto chodbičke veľa, že sa môže pekne Adelka vyhrať. No a teraz robíme pečiatky, že? Každú jednu otvoríme, dáme pečiatku a zatvoríme a dáme na stránko. Nový deň a my sme na chlebe. Vrát na chleb, že to je tak. A ideme sa vyviesť 8-miestnou kabinkou hore. Asi tam niekde? Neviem. No a tam sa ozvem, že ako tam bude veterno alebo nie, ale dneska je tu krásny slnečný deň. Tam je naša partia. Tam. No asi na takejto kabinke sa budeme viesť. Prvýkrát v lanovke. No. Prvýkrát? Nie, bola na Bachletke, nie? A tam nešli sme. Aj, Išli sme lanovkou, toto je už druhá lanovka, povedz. No, tak ona vás No. To bola ešte nemluvňa, teraz už je mluvňa. No, teraz už viac. Kde je ďalšia lanovka? Kde je ďalšia lanovka? Tam ide ďalšia. Už okolo nás teda. Už ide lanovka. Pozeraj. Ide. Povedz papa. Číslo 1 lanovka. Čo by si nedala? Ako turistiku? Neviem, že nie. Tam máme veľký rozsutec, tam máme chatku pod ním a tam máme malý rozsutec. Tamto je poludňový gruň, tamto je veľký rozsutec, toto sú steny. Steny Severný vrchol a stoch. Ktorý je stoch? Tamto je vzadu úplne. A tamto vzadu. Stoch. No bežkaj, dobre?
tuto takto ľudia pekne sa trápia, idú hore, turisti. A my sme si to dali len takto touto lanovkou. Sú krásne, krásne výhľady tu. Hore na Chlebe. Neviem, kde sa dostaneme za Delkou, lebo nemáme ten nosič. Ale krásne slniečko nám svieti. Trošku fúka, keď zajde slniečko, tak je to také, že treba vám bundu podľa mňa. Ale je to krása. Na Chleb to je 25 minút odtiaľto od Snilovského sedla, čo je tam. Takže tam sme vyšli a tam sa dá ísť na hranu Veľkého Kriváňa, 25 minút túra, ale vidíme, že to je dosť do kopca, tak sme si vybrali namiesto toho na Chleb touto cestou 25 minút tiež. Tak ideme. Áno? Už dole ideš? Ideme hore, Adi. Pozri, aká to je ťažká cesta už tu na ten Chleb. Už veľké kamene. Kto by to povedal, že až tam takúto túru si dáme? Veľkú. Kamere nevidím inak. Krása. Tam je ten veľký rozsutec. Tak. A tam ideme hore sa sfotiť a pojeme naspäť asi, nie? Zišli sme 3 minúty autičkom. Tu sa to volá, že reštaurácia Starý Majer. Pozrite sa, tu sa deti vyhrajú. Je teraz tu tábor, že je tu Crazy House. Myslím, že to je ubytko. Ale také porcie, no máme dvojnásobne veľké. Tak to je to tu. Tu sme sedeli. Tu sme sa napapali. Fakt odporúčam hneď. Nie predražené ceny, tam panoráma reštaurácia na vrchu Chlebu. Ako na Chlebe bolo výborne, ja som vôbec nečakala, že my toľko toho prejdeme a aj Adelka sama po svojich vlastných nohách prešla toľko veľa. Potom troška na gingy, ja som stále ľutovala, že my nemáme ten taký nosič ako ľudia, ale nám sa to veľmi nevyplatí, lebo vo Švédsku my tam nemáme také hory, kde by sme chodili na také túry v blízkosti až možno 10 hodín autom, čiže to sa nám neoplatí veľmi tak kupovať. Keby som žila, že tu v Liptovskom Mikuláši niekde, alebo tam, kde stávame dom, tak určite by sa to oplatilo viac a na tie turistiky by sme chodili viac. Ale bolo super a potom po obede sme išli 1:20, myslím to až bolo, do Turčianskych Teplíc prvýkrát, pretože ja som si porovnávala ceny Rajecké Teplice, Bešeňová a teda Aquapark Tatralandia a jednoducho tie ceny sa mi zdali byť neskutočné za nás ako 6 zaplatiť. Ako ja som len čumela na to, hej, že človek tam asi nechá pomaly pol výplaty a ešte to človek sa musí tam aj najesť samozrejme a dať si niečo na pitie. Čiže ja som bola z toho fakt ohromená, ako také ceny tu dávajú na Slovensku, brutálne. No tak, ale tie Rajecké Teplice mi prišli aspoň trošku lacnejšie, bol za celý deň dospelého 28, ale my sme išli na 3 hodiny za 21 eur a bolo tam toho fakt veľa, aj vonkajšie vnútorné bazény, ale ja čo som chcela boli hlavne tie samozrejme liečivé bazény, čiže tam som ja sedela 2x po 20 minút v červenom kľudovom kúpeli, 38 stupňová voda na moje kríže, na môj chrbát a bolo mi tam až zle na odpadnutie. Fakt druhýkrát, keď som vyšla, som myslela, že fakt odpadnem. Bolo mi hrozne zle, ale myslím, že to tiež trošku mi aj pomohlo a už povolilo sa. Ja mám teraz nasadenú fakt veľkú liečbu, o ktorej však až budem hovoriť vo Švédsku, lebo ja, čo som tu bola na Slovensku u toľkých doktorov a no to vám proste musím rozpovedať potom. Ale dovolenka zázriva, odporúčam. Jednoducho je to iné ako Tatry a hlavne nie je to taký masaker ľudí ako v Tatrách, aspoň si myslím. Čiže malá a veľká Fatra je to oveľa kľudnejšie, hoci bola hlavná sezóna. Takže odporúčam. Majte sa krásne, ďakujem za pozrite tohto mix vlogu, už ďalšie vlogy budú zo Švédska a teším sa na vás potom tam. Pa, pa!